Jozef Adamec oslávil už svoje 75. narodeniny. Futbalista, ktorý bol so Spartakom spätý telom aj dušou, získal s klubom všetkých 5 doterajších titulov. Jozef bol samozrejme aj takým lídrom kabíny. Dá sa povedať, že do všetkého mal čo povedať. Každý ho samozrejme rešpektoval a akceptoval aj jeho názory. Takže z tohto pohľadu, taký ako bol vodca mužstva na hrysku, tak taký bol aj v kabíne. Adamec naskočil za Spartak v lige na 328 zápasov a dal 139 gólov, vďaka ktorým je stále najlepším kanonierom v histórii Trnavy. V klube na jubileum ikony samozrejme nezabudli a nad oficiálnou gratuláciou premýšľali už pred sobotným zápasom s Osenicou. Nakoniec sme to posúdili, že by to asi nebolo vhodné, lebo to bolo deň pred jeho narodeninami, takže túto nejakú gratuláciu spoločnú aj pred fanúšikmi odkladáme na najbližší domáci zápas. Jozef Adamec v drese Československa pripísal 44 štartov a zahral si vo finále majstrovstiev sveta. V predchádzajúcom období mal zdravotné problémy, no dnes sa už na svet opäť díva optimisticky a na svoj vek s nadhľadom. To sú 3,25-ky, ešte 1,25-ku sa dožiť. Viem, že v poslednej dobe, alebo teda v nedávnej minulosti mal trošku zdravotné problémy. Takže z tohto pohľadu určite pevné zdravie a budem sa vždy tešiť na to, keď sa spolu s ním stretnem. No a čo pri príležitosti svojich narodenín želá Jozef Adamec Spartaku Trnava? Aby sa darilo, aby spravili čo najlepšie výsledky. My samozrejme Jozefovi Adamcovi želáme všetko najlepšie a hlavne veľa zdravia. Marek Žolnaj, Spartak TV.